Pekné pondelkové ráno, priatelia. Vyzerá to tak, že dnes budeme mať slnečný deň a pekný začiatok nového pracovného týždňa, takže vás vítam na podcaste Rádia Sloboda a dnes by sme si mohli povedať niekoľko slov k tomu, čo sa deje po rozhodnutí špecializovaného trestného súdu, ktorý v kauze Kuciak odsúdil zatiaľ neprávoplatne Alenu Žužovu na 25 rokov trestu odňatia slobody, a teda jej trest narastol o 4 roky oproti tomu pôvodnému trestu, ktorý bol vynesený v kauze vraždy primátora Urbanova, a zároveň oslobodil spod obžaloby Mariana Kočnera. Od prvých momentov, ako špecializovaný trestný súd vyniesol rozhodnutie, mimochodom vyniesol ho práve ten senát, ktorý ešte donedávna chválili jeho kritici aktuálni, tak sa objavilo naprieč celým politickým spektrom a médiami obrovské pobúrenie z celkového výsledku súdneho konania. A samozrejme okamžite sa začal zase mediálny tlak na zodpovedných, presnejšie na odvolací súd, pretože k odvolaciemu konaniu s najväčšou pravdepodobnosťou dôjde, ktorým bude Najvyšší súd Slovenskej republiky, aby rozhodnutie špecializovaného trestného súdu zmenil a odsúdil aj Mariana Kočnera. Viete, tak trochu mi nedáva zmysel, o čo vlastne vrcholným politikom a médiám ide. Ide im o pravdu, alebo ide im o to, aby na doživote skončil vo väzení podnikateľ, s ktorým sa mnohí z nich stretávali, mali vzájomné rôzne, nazvime to, obchodno-kamarádske vzťahy a dnes sa obávajú, čo všetko na nich tento podnikateľ môže z minulosti vyťahnuť. Alebo sa mu chcú do istej miery pomstiť, že svojim správaním nieraz v minulosti pôsobili skôr ako jeho biele kone, než ako ľudia, ktorí chceli a spravovali Slovenskú republiku v záujme Slovenskej republiky a slovenského národa. Povedzme si otvorene, ak by mali v sebe politické špičky trošku súdnosti, tak nemáme v politike tak Borisa Kollára, nemáme v politike ani Richarda Sulíka a nemali by sme tam ani mnohých iných. Roberta Fica je zbytočné spomínať, pretože tam som presvedčený od jeho začiatku v politike, že tam nemá čo robiť. Ale ako sa hovorí, keď je šťastie unavené, nemusím hádam ďalej pokračovať. A v jeho prípade to šťastie bolo unavené veľmi dlhé roky. V každom prípade, čo sa týka rozhodnutia v kauze Kuciak, by som chcel poukázať na niekoľko vecí, ktoré si mnohí kritici nechcú alebo nevedia uvedomiť. Predovšetkým, Zoltán Andrusko ako korunný svedok neobstojí. A to dokonca ani vtedy nie, ak ho označí za dôveryhodného alebo vysoko dôveryhodného svedka samotný senát špecializovaného trestného súdu, čo sa stalo. Pretože Zoltán Andrusko z titulu svojich kontaktov a stretnutí mohol svedčiť o tom, čo sa odohralo medzi ním a medzi Alenou Žužovou, ale rozhodne nemohol svedčiť o tom, čo povedal Marian Kočner. Pretože s Alenou Žužovou v kontakte bol, s Marianom Kočnerom nie. Čo napokon on sám priznal. A teda, aj keby sme brali ako relevantné tvrdenie, že mu Alena Žužová povedala o záujme Mariana Kočnera, o jeho objednávke na odstránenie Jána Kuciaka ako nepríjemného a nebezpečného kritika, stále je to len svedectvo z počutia.
Nie je to svedectvo založené na reálnom dôkaze. Je to svedectvo o nejakom výroku, ktorý sa odohral medzi Zoltánom Andruškom a Alenou Žužovou. No Zoltán Andruško nevie podložiť pravdivosť tvrdenia Aleny Žužovej. A jediný, kto môže pravdivosť tohto tvrdenia dokázať, alebo teda potvrdiť, je práve samotná Alena Žužová. V súvislosti s ňou pokladám za čudné, že dostala 25-ročný trest odňatia slobody a nebola odsúdená na doživotie. Pokladám to za čudné preto, lebo si vraždu objednala dvakrát, nie raz. Objednala si ju teda v prípade bývalého primátora Hurbanova a objednala si ju v prípade Jána Kuciaka, z čoho ju usvedčoval práve Zoltán Andruško. V jej prípade by som očakával, keďže sa jednalo o opakovaný závažný zločin, že Senát špecializovaného trestného súdu nebude váhať a odsúdi ju na doživotie. V kombinácii s oslobodením Mariana Kočnera však mám pocit, že tento Senát začal mať obavy z budúceho vývoja, a to nielen v tejto kauze, ale aj v celej slovenskej spoločnosti. A bol možno až príliš striktný pri posudzovaní dôkazov a príliš opatrný. Možno začína vyššími poschodiami slovenskej spoločnosti otriasať obava, čo bude po najbližších parlamentných voľbách, ktoré boli zámerne odložené na najneskorší možný termín. A nech vám hovoria politické elity čokoľvek, vyhovuje to tak bývalej koalícii, ako aj bývalej opozícii. Tam sa hrá predovšetkým o čas, pretože mnohí majú obavy zo straty tých svojich lukratívnych postov. Mnohí majú obavy z toho, že by sa mohli ocitnúť tiež na lavici obžalovaných, pretože počas tých svojich období sa častokrát správali ako odtrhnutí z reťaze a nemôžeme povedať, že by sa správali ako poslanci Národnej rady Slovenskej republiky a že by vôbec robili česť tomu postu, ktorý zastávali. A vidím tieto obavy aj u ústavných činiteľov. Vidím tieto obavy svojím spôsobom u Borisa Kollára, aj keď on by samozrejme túto obavu nepriznal. Vidím túto obavu u bývalého premiéra Eduarda Hegera a tak najbrisknejšie sa ukazuje táto obava u prezidentky Zuzany Čaputovej. Pretože na to, že sa jedná o bývalú právničku, pôsobí na mňa veľmi záhadne ten jej postoj, kde sa snaží za každú cenu komentovať výsledky súdnych konaní a výsledky nejakých postupov v rámci vyšetrovaní skôr, než dôjde k legitímnemu uzatvoreniu týchto prípadov. Čo napokon robí aj šéf špeciálnej prokuratúry Daniel Lipšic. Robia to mnohí politici, robí to bývalá ministerka spravodlivosti Mária Kolíková, u ktorej sa tomu však nedivím. Myslím si, že každý, kto videl jej vystúpenie po smrti generála Milana Lučanského, tak si o jej charaktere urobil určite svoj názor. Neviem povedať, či objednávka na vraždu Jána Kuciaka išla od Mariana Kočnera. Súhlasím však s názorom, ktorý vyjadril Senát špecializovaného trestného súdu, že najviac ohrozená činnosťou Jána Kuciaka bola Alena Žužová. Kočner si vedel vygenerovať príjmy cez tie svoje rôzne aktivity
či už boli legálne, alebo boli na hrane zákona, alebo boli za jeho hranou. Čo si myslím, že v prípade Aleny Žužovej nejakým spôsobom nehrozilo, aspoň teda súdiac podľa tých útržkovitých informácií, ktoré boli o nej zverejnené, tak nejakými vlastnými silami si tie finančné prostriedky veľmi obstarať nevedela. A teda mohla mať väčšie obavy ako Kočner z činnosti Kuciaka. Keď som sa rozprával so svojimi známymi z prostredia práva, niektorí z nich boli naozaj zaskočení tým, že Marian Kočner bol oslobodený opätovne. Tým skôr, že Alena Žužová bola odsúdená. Ale všetci sa zhodli v jednom, že objednávka Mariana Kočnera, priama objednávka tohto zločinu sa im zdala málo pravdepodobná. Nepochybovali o tom, že tento zločin bol spáchaný v prospech kontroverzného podnikateľa, ale otvorene dávali najavo, že mohol byť spáchaný bez jeho vedomia, alebo len na základe toho, že tým svojím typicky vulgárnym spôsobom vyjadril nespokojnosť z činnosti dotieravého novinára, vyjadril nespokojnosť z toho, akým spôsobom vyťahuje na svetlo sveta jeho kauzy a ako sa o nich začína opätovne hovoriť. Čo sa týka Slovenska ako právneho štátu, Slovensko právnym štátom nie je a nemôže byť. Pokiaľ chceme stavať základy právneho štátu, v prvom rade si musíme uvedomiť, akým spôsobom Slovensko vzniklo, že vzniklo pošliapaním ústavy, nepotrestaným, podotýkam, že mnohé prešľapy politikov, respektíve ich príbuzenstva, boli hodnotené veľmi pokrútenou optikou. A že aj dnes na poste špeciálneho prokurátora máme osobu, ktorú by v žiadnej inej krajine si nikto nedovolil na podobný post nominovať. To nie je otázka toho, čo v minulosti Daniel Lipšic robil alebo nerobil. Je to skôr otázka toho, že sa jedná o osobu, ktorá bola súdne trestaná a teda výkon prokurátorskej funkcie vylučuje priamo zákon o prokuratúre. Či sa nám to páči, alebo nie. Kto zastáva aktuálne obsadenie pozície špeciálneho prokurátora, tým automaticky schvaľuje aj rozhodnutia špecializovaného trestného súdu. To sú prepojené nádoby. Nemôžete kritizovať rozhodnutie súdu, pokiaľ obžalobu podáva inštitúcia vedená človekom, ktorý v jej čele nemá čo robiť. Z titulu zákona. Nie z titulu nášho pohľadu na ňo ako na osobu. Môže nám byť sympatický, nesympatický. To nám môže byť celkovo jedno. Ale na tom poste, na ktorom sa nachádza Daniel Lipšic, jednoducho z titulu zákona nemá čo robiť. A možno raz v budúcnosti sa bude niekto pýtať, akým spôsobom a prečo sa tam dostal. Nebudem rozoberať osoby typu Eduarda Hegera, ktorý je v podstate bielým politickým koňom Igora Matoviča. Nebudem rozoberať ani Veroniku Remišovú, kde už sa otvorene objavujú informácie o tom, ako sa chystá vrátiť do radov Oľano, pretože to je asi jediný subjekt, kde by sa ešte nejako dokázala táto Vasilisa Premúdra uplatniť. A myslím si, že príde chvíľa, keď sa o to isté pokusí aj Heger, pretože všetci potenciálni partneri ho odmietli a vyzerá to tak, ako by ten jeho politický subjekt skôr existoval na papieri. To je otázka najbližšej budúcnosti. Ale o budúcnosti Slovenska môžu rozhodnúť len voliči a
septembrové voľby ukážu, nakoľko sme schopní rozhodovať o vlastnom osude. A či nám vôbec na Slovenskej republike záleží. Pretože zatiaľ sa ukazuje len jedno jediné, a to, že volič ako taký je bielým koňom politika a za fiktívny benefit je schopný čohokoľvek. Priatelia, pekný pondelok, pekný začiatok nového pracovného týždňa a nech sa vám darí. Dovidenia.